Vianoce sa už blížia. Je to časť roka, keď ľudia veria, že všetko je možné. A najlepšia príprava na sviatky lásky. Zaslúžiš si viac. Ale ja chcem iba teba. Je trochu romantiky. Zamiloval som sa do teba. Toto je zrejme láska, možno ju cítiť presne takto. Budú to skvelé Vianoce. Televízia Doma. Je dobre podľahnuť čaru Vianoc, tu sa sny plnia. Vám už teraz prináša pravú vianočnú atmosféru. Tak predsa sa stal vianočný zázrak. Užite si šťastný a veselý november na Doma.